piatok vám už tradične prinášame výber toho najzaujímavejšieho, čo sa na Záhorí za uplynulé dni udialo. Ani dnešok nebude výnimkou. Aj na Záhorí sa vo štvrtok odovzdávali polročné vysvedčenia. Obzvlášť prváčikovia sa svojho prvého oficiálneho hodnotenia nevedeli dočkať. Som sa veľmi tešila na vysvedčenie. Ja som sa veľmi tešila na vysvedčenie. Deťom sa tak od dnešného dňa začali krátke polročné prázdniny. Brány škôl sa opäť otvoria v pondelok 4. februára. Poisťovňa neuhradila Sekuliam plnú sumu za opravu školskej strechy, ktorú v auguste 2012 zničila veterná smršť. Z vyčíslenej škody 223 000 eur prišlo na účet obce len niečo vyše polovice. Starostka Pavla Maxianová hovorí o sklamaní. Obec podala proti rozhodnutiu poisťovne odvolanie. Vyčínanie počasia sa pravdepodobne podpísalo pod kurióznu dopravnú nehodu kombajnu a osobného automobilu, ktorá sa stala v pondelok na Štefánikovej ulici v Kútoch. Nehoda sa našťastie zaobišla bez vážnych zranení. V dôsledku náhleho oteplenia hladiny riek na Záhorí stúpajú. Hladina rieky Morava sa za posledných 24 hodín zdvihla viac ako o meter. Situáciu na riekach Morava a Myjava budeme monitorovať a všetko podstatné sa aktuálne dozviete na www.zahory.sk. Útulok v Skalici hľadá dobrovoľníkov na starostlivosť o psov a mačky. Ak máte radi zvieratá a nebojíte sa práce, prihláste sa na číslo 0904 581 909. Podmienkou je vek minimálne 16 rokov a tiež prax so starostlivosťou o zvieratá. Kali, reper z bratislavskej Petržalky, sa hudbe venuje už niekoľko rokov. Do povedomia širokej verejnosti sa však dostal až vďaka albumu vydanému v máji 2012, ktorým odštartoval šnúru koncertov po preplnených kluboch na celom Slovensku. Rovnako tomu bolo aj na Záhorí. Po jeho koncertoch v Senici a v Kútoch sa na neho opäť môžete tešiť už 15. februára v Malackách. Jeden z tých top koncertov, čo sme mali, bol práve tu, dneska v Kútoch. Super, a ešte bol si aj v Senici minulý týždeň, na Záhorí sa ti tak celkom páči. V Záhorie vlastne ideme prvýkrát, odkedy robím hudbu, tak v Záhorie sme tuším dali prvýkrát a ľudia sú úplne najviac. A chystáš ešte nejaké zastávky na Záhorí? Je niečo v pláne? Aha, sú Malackí sú ešte, čo viem. A tak ja dúfam, že sa semka určite vrátime buď s novým projektom, ktorý chystáme so Slipom a Hajtkovičom, alebo sa možno, že vrátime sami, keď niečo vydáme a keď ľudia budú chcieť, tak určite. To je od nás na dnes všetko, prajeme vám krásny víkend a vidíme sa opäť o týždeň.